Pôjdem položiť veniec na Slavín, ako ku každému zo 6845 mužov a žien, ktorí sú tam pochovaní. Požiadal som ministra zahraničia. Je to aj preto, aby sme ho v tejto snahe podporili. Na Slavíne bol pán Lavrov, pán Fico, predseda parlamentu. Prečo tam nebol prezident? Prezident Andrej Kiska nedostal oficiálne pozvanie zúčastniť sa spomienkového aktu na Slavíne, preto sa rozhodol, že sa zúčastní a pripomenie si pamiatku padlých vojakov na Slavíne sám spolu s primátorom Bratislavy a šéfom bratislavského